Fú. Jen, pane Bože. Dneska ma chce zabiť. Áňa. Tak dospelý. No čo povieš na to auto, čo som dneska kúpila? Tá dobrá. No. Dúfam, aby sme dneska prežili. Aj pekná. No, ideme. Fú. Čo sa tam deje zase? No sa prevádza. A my ideme von. My ideme von raz von, lebo sa zobudia, len sme ich omračili. Raz von utekaj von, lebo oni sa môžu zobudiť. Raz von. Žiješ? Ešte ne? Žijem vlastne. Zobudili sa. Kde to som? Ja neviem. Kde to som? Pomoc! Pomoc! Kde to som? Pomoc! Pomoc! Kde to som? Ja idem Pomoc! Kde to som? Jak sa otvára to auto? Pomoc! Pomoc! Kde to som? Pomoc! Kde som? Pomoc! Pomoc! Kde som? Kde utekli? Tu sú! Ideme na to. Pomoc! Tam sú! Chyba! Pomoc! Chyba! Chyba toto! Hey!